Poďme sa pozrieť na najzaujímavejšie mýty tejto season a zároveň si ukázať, či sú pravdivé alebo nie. Začneme hneď s mýtom, ktorý ľudí zaujíma najviac. A sa stále dostať na vzdušnú bariéru? Caretakery sú najnovšou novinkou v tejto season, čo v praxi znamená, že skoro každá nová vec rozbije Fortnite. Nečakal som, že dostanem vstupenku do vesmíru zadarmo. Takže tento mýtus je pravdivý. Aký je najrýchlejší spôsob behania vo Fortnite? Nové sideways sides sú naozaj zábavné, no majú jednu vlastnosť, ktorú skoro každý podceňuje, a to je dash attack. V tomto útoku behame extrémne rýchlo a my sme chceli vedieť, či je to najrýchlejší spôsob, ako behať. A chceli sme vedieť, či je to rýchlejšie ako papričky. Pozreli sme sa aj na merač rýchlosti, pričom papričky mali len 27 a sajta až neuveriteľných 42 km. Tento mýtus je pravdivý. Dokáže caretaker one-shotnúť armored wall? Vieme, že ak sme schovaní v smetnom koši, tak nás caretaker dokáže odhodiť naozaj vysoko. No, čo sa stane, ak sa stretneme s armored wall? Totálne ju zničí behom sekundy. No poďme sa pozrieť, čo urobí, keď nie je v sideway. Dá len 100 damage. Zistili sme, že ak je v sideway, tak stena nemá šancu. No mimo sideway neurobí stene nič. Takže je to pravda. No, alebo takzvané aj lož. Tak nejako boje. Poďme sa pozrieť na ďalší mýtus. Môžeme zničiť Armored Wall pomocou metly? Armored Wall ma dokážu zachrániť život. Keď sa healujete, no potom trvá neskutočne dlho, kým sa z nej dostanete preč. Takže dokáže metla zničiť Armored Wall? Áno, a hneď vám to umožní sa dostať preč od enemáka, ktorý na vás čaká hneď za ňou. No funguje to aj opačne? Čo ak sme my tí, čo sa chcú dostať dnu? Pravdepodobne metly sú momentálne najviac OP item vo Fortnite. Takže to poďme zistiť. Vždy si zoberte metlu do inventára, pretože je neskutočne užitočná. A takto, jak vidíš, tento mýtus je pravdivý. Dokáže launchpad padnúť Grizabelu alebo Caretakera? Najviac otravná vec vo Fortnite je, že na vás vyskočí zombík. To vás bude následovať, až kým vás nedostane. Takže je možné ju launchpadnúť? Sice jej to nedá glider, no nečakal som, že ju to naozaj vyhodí do vzduchu. No čo som vždy chcel vedieť je, či dokážeme launchpadnúť Caretakera. No na neho použijeme IO launchpad, pretože ten sa aspoň nedá rozbiť. A Caretakery radi rozbijajú veci. Keď na neho vstúpi, urobí to animáciu, no nevyletí ako Grizabela. Dokonca ho aktivoval, aj keď bol vo shadow forme, takže tento mýtus je vyvrátený. Dokáže vás Sajta zachrániť pred fall damageom? V hre je stále bug, ktorý vám dá fall damage aj po tom, čo použijeme Sajtu. No zachráni vás pred pádom to, že padnete z oveľa väčšej výšky? Ak spadneme, zomrieme. No ak použijeme Sajtu sekundu pred dopadom, mali by sme prežiť. Tak to poďme zistiť. Takže dávam to full damage z malej výšky, no zachráni vás to pred istou smrťou. Takže tento mýtus je pravdivý. Dokážu zvieratá a lamy tancovať pomocou boogie bomby? Pomocou Unmalu Ted LTM módu sme chceli vyskúšať pár vecí. Napríklad, či boogie bomba bude fungovať na veci, na ktoré nebola dizajnovaná. Skúsili sme to na raptoroch či žabách. No a nebudeš veriť. Dostali boogie bomb symbol? No neurobilo to s nimi nič. Čo je trochu zaujímavé. Skúsili sme to aj na lame, ale žiadny efekt. Takže tento mýtus je vyvrátený. Môžeme použiť Shadowstone pod vodou? Chytili sme si pár shadowfloperiek a chceli sme skúsiť niečo, čo nikoho predtým nenapadlo. Chceli sme vedieť, či ostaneme pod vodou, alebo nás to vyhodí na hladinu. Dostali sme síce damage, no teoreticky môžete plávať pod vodou. Snažil som sa nájsť foundation, no namiesto toho som sa topil, takže tento mýtus môžeme brať za pravdivý. Kto vyhrá fight? Caretaker alebo NPC? Úprimne, rád testujem nových caretakerov, takže som chcel skúsiť, či NPC dokáže zabiť caretakera. Veď kto by nechcel vidieť bojovať hotdoga proti caretakerovi? Priviedli sme ho k sebe a čakali, kým začne fight. Po 10 minútach sme si mysleli, že si nedávajú damage, no nakoniec NPC podľahlo. A tak tento mýtus považujeme za vyvrátený. Môžete sa dostať do bunkru pomocou shadow formy? Už sme zistili, že sa dokážeme dostať pod vodou vďaka shadow forme. No dokážeme sa dostať aj do najviac neprístupného miesta na mape? Zobrali sme si shadow floperky a skúsili sa dostať dnu. Skúšali sme to cez rôzne uhly, no nepodarilo sa. Fortnite by nemusel opravať všetky gliče. No budem hľadať iný spôsob, ako sa dostať dnu. Takže mýtus je vyvrátený. Môžeme odhodiť Cube Monstra alebo Cube Assassinov mimo sideway? Sideway niekedy môže byť naozaj otravná, pretože je tam veľa monštier, assassinov a bossov. No čo keby sme ich jednoducho odhodili? Keď sme sa ich pokúsili odhodiť, tak pri kontakte s vonkajším svetom proste zmizli.
Skúsili sme to aj na Assassinu a ten ostal. Aj po tom, čo bol odhodený. A úprimne som to nečakal. Takže mýtus je potvrdený. No trošičku vejsnutý Shockwave Launcher. Nachádza sa vo Fortnite Squid Game Boss. Veľa ľudí hovorí, že Epic pridal do hry CQ bossa, čo by bolo naozaj zaujímavé. No sú to len samé clickbaity a žiadny boss na mape nie je. Čiže tento mýtus môžeme hneď dať ako vyvrátený. Náš posledný a najlepší mýtus, dokážete sa pomocou Mystic emotu premeniť na Grizabelu alebo Cube Assassina. Grizabela je v súboroch hry ako skin a na mape nám už beha ako jeden zo zombíkov. Takže môžeme dostať tento skin skôr, než bude v item shope. Zabili sme Grizabelu a použili emot. No bohužiaľ, nám to dalo iba default skin. Trošku do nás to sklamalo a stále sme mali ešte jeden pokus. Vošli sme do Sideways, zabili Assassina, použili sme emot a na naše prekvapenie to naozaj fungovalo. Nedostali sme default skin, ale skin Assassina. Dokonca po nás neutočili Cube Monštra. Takže tento mýtus môžeme určite povedať, že je potvrdený a určite stojí za vyskúšanie. Tak, a toto by bolo pre dnešné videjko všetko. V prípade, že sa ti videjko páčilo, určite môžeš zanechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu a keby si chcel podporiť aj originál tvorcu tohto videjka, tak je to prvý odkaz v popisku, čiže určite choď a nahoď mu odber, pretože by si tým podporil aj jeho. No a keby si ma chcel podporiť trošku viac, môžeš zabehnúť na webovú stránku kokos.wtf, kde predám svoj merch a čoskoro máme v pláne aj podložky a niečo dobrého si zobrať. Ďakujem každého, kto aspoň tú stránku navštíví. No a ja už pre dnešok ďakujem a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj!